Čiže dá sa povedať, že Európa sa časom stala po obranej stránke lenivou a ľahkovážnou? Časť Európy prešla zaujímavým procesom po studenej vojne, ako keby rezignovala na to, že sa stane, alebo že bude dôležitým hráčom na medzinárodnej scéne. A samozrejme, keď sa pozrieme, to už trošku do sociológie ideme, že aké sú priority tých európskych spoločenstiev, ale je to samozrejme sociálna oblasť, zdravotníctvo, školstvo a tak ďalej, čiastočne teda, závisí to od konkrétneho členského štátu alebo európskeho štátu. A všetky tieto oblasti sú v súčasnosti dôležitejšie pre európskeho občana, by som povedal, ako bezpečnosť. Trošku tak žijeme v takej nejakej falošnej predstave, že svet je bezpečný nielen tu, ale aj okolo nás a nemusíme do toho investovať. Samozrejme, ja tu nechcem nejakú hystériu vyvolať, že hrozí tu nejaký rozsiahlý konflikt ako niekde v našom okolí. To nie, samozrejme, respektíve v predvídateľnej budúcnosti určite nie. Ale jednoducho nemusí to byť vždy tak, ako keď sa pozrieme na okolité regióny okolo Európy. Sú to mimoriadne nestabilné regióny, či už ide o Severnú Afriku, východnú časť Stredozemného mora, ale môžeme ísť aj ďalej smerom na východ a do takých oblastí ako Perský záliv. Nikto nevie predpokladať, že aký vplyv bude mať na bezpečnosť Európy v prípade, že sa stane niečo nepredvídateľné. Pred niekoľkými rokmi nikto nepovedal, že bude arabská jar alebo niečo také a v súčasnosti ešte napríklad stále neviem, ako sa to skončí, aké bude mať konzekvencie na bezpečnosť Európy. Môže to dopadnúť dobre, nemusí to dopadnúť dobre a my tu budeme stáť a len čakať a reagovať. Dobre, trošku si dáme prestávku v rozhovore, dáme si jeden príspevok. Ak ide o riešenie palčivých bezpečnostných problémov, Organizácia spojených národov ako keby bola v úlohe chudobného príbuzného Severoatlantickej aliancie, lenže Svetová organizácia má svoje významné plány a úlohy v nebezpečnom Afganistane, z ktorého v roku 2014 odíde jednotka ISAF. Koniec bojových operácií predznamená začiatok budovania nového Afganistanu. Ochrana ľudských práv, regionálna spolupráca, posilňovanie hospodárskeho a sociálneho rozvoja v bezpečnejšom prostredí. To sú hlavné kontúry toho, čo chce OSN v Afganistane dosiahnuť. Po roku 2014, keď sa z krajiny stiahne jednotka ISAF, OSN tam zostane. V tom istom roku budú v krajine prezidentské voľby. Úlohou OSN je pripraviť politické prostredie tak, aby sa mohli uskutočniť. A jednou z mojich kľúčových úloh je urobiť všetko, aby voľby v roku 2014 boli dobre pripravené a aby boli takého charakteru, že väčšina obyvateľstva potom tieto výsledky a politických síl a spoločnosti tieto výsledky volie príjme. Kubišovou úlohou je zabezpečiť, aby afgánske prezidentské voľby splnili základné demokratické kritériá. OSN bude v krajine riešiť aj otázky hospodárskeho rozvoja. Časť darcov z krajiny odchádza, iní naopak do krajiny prídu. To všetko počas procesu, ktorý medzinárodné spoločenstvo pozorne sleduje. Je ním prenos zodpovednosti za bezpečnosť krajiny do rúk afgánskych zložiek. Zatiaľ sa tento prechod zodpovednosti neprejavil negatívne na bezpečnostnej situácii. Neznamená to však, že by sa bezpečnostná situácia nejako radikálne zlepšila, ale toto ani nebolo očakávanie. Očakávanie nie je, že prenos zodpovednosti do rúk Afgáncom bude znamenať radikálne zlepšenie bezpečnostnej situácie. To môže nastať iba na základe mierového procesu. Mierový proces sa v Afganistane ešte nezačal. Bude veľmi ťažké ho naštartovať, pretože v krajine pokračujú bojové operácie a Afgánci nie sú dobrí vo vzájomnej komunikácii. Sami však musia rozhodnúť o tom, ako bude ich krajina vyzerať po roku 2014. Je ťažké predvídať, ako sa bude situácia v Afganistane vyvíjať. Medzi možnými scenármi prevládajú negatívne. Pokračujeme v rozhovore s Robertom Ondrejčákom z expertného strediska s názvom Centrum pre európske a severoatlantické záležitosti. A téma je jasná, Afganistan. Príspevok nám predznamenal tému. Afganistan je krajina, ktorá zamestnáva medzinárodné spoločenstvo už veľmi dlho. Obrovské prostriedky, obrovské úsilie, jedna jediná krajina. Prečo? Má to samozrejme veľmi dlhú históriu. Je to jeden z najkomplikovanejších problémov, čo sa týka medzinárodnej bezpečnosti.
Afganistan sa nachádza v regióne, ktorý je absolútne kľúčový pre bezpečnosť Európy. Počas predchádzajúceho rozhovoru sme hovorili o tom, že práve tie periférne regióny v okolí Európy a transatlantického sveta znamenajú najväčšiu potenciálnu bezpečnostnú hrozbu pre našu bezpečnosť. Afganistan bol jeden z najdôležitejších zdrojov terorizmu, ktorá je bezpečnostná hrozba číslo 1 pre celú škálu európskych štátov. Čiže Afganistan je mimoriadne komplexný problém a naozaj medzinárodné spoločenstvo, vrátane samozrejme Severoatlantickej aliancie, už investovalo toľko energie, času, zdrojov a v neposlednom rade ľudských životov do stabilizácie Afganistanu, že jednoducho túto misiu už treba dokončiť tak, aby tá krajina bola aspoň ako tak stabilná a najmä, aby bola schopná v najvyššej možnej miere garantovať svoju bezpečnosť, samozrejme s asistenciou medzinárodných síl. Ale tam človek nikdy nevie, čo bude o 5 rokov. Treba vytvoriť také prostredie, aby to bolo čo najviac predvídateľnejšie, samozrejme. A samozrejme treba o tom diskutovať, ako veľmi ťažko nájsť jedno kľúčové riešenie na všetky súčasné problémy Afganistanu. My sme sa snažili aj počas našej dnešnej a zajtrajšej teda konferencie tento problém nejakým spôsobom otvoriť aj tu v strednej Európe, aby sme neboli len nejakými čistými preberateľmi tých myšlienok, ktoré v podstate pochádzajú či už z bruselského centra aliancie alebo od našich spojencov, čiže aby sme ponúkli aj my nejaké pohľady a preto som rád, že pán veľvyslanec Kubiš v podstate prijal naše pozvanie a prišiel. Čiže musíme prispieť aj my nielen svojimi jednotkami, ale aj svojimi nápadmi a v neposlednom rade s nejakou rozvojovou pomocou, civilnými zložkami. Je to komplexný problém, ktorý sa nedá vyriešiť ani zo dňa na deň a čo je jeden z najdôležitejších faktorov, nedá sa to vyriešiť jednou jedinou zložkou. Čiže vojaci všetko nevyriešia, ale nevyriešia všetko ani civili, nevyrieši všetko ani aliancia, ale ani OSN. Anglosasi na to majú taký vynikajúci pojem comprehensive approach, to je taký komplexný prístup v podstate, kde človek zainteresuje, alebo daná organizácia, alebo aktéri teda zainteresujú čo najväčší počet aktérov s čo najväčším množstvom a spôsobom nielen rozmýšľania, ale aj efektívnych prostriedkov. Čiže to je asi ten prístup, ktorý by v Afganistane mohol fungovať. Čím viac sa bude blížiť rok 2014, tým to bude horúcejšia téma. My sa musíme teraz rozlúčiť. Ja vám ďakujem za vašu návštevu v štúdiu. Ďakujem pekne za pozornie. A vám, milí diváci, ďakujeme za pozornosť. Dnešná 24 sa končí. Zajtra sa vám s našou reláciou prihlásime znova. Ak vás dianie v zahraničí zaujíma, dovidenia zajtra o 23:10 na Teatri. Pekný večer.